Zosobnenie skúseností kapitáni súperov v ďalšom semifinále Brandon Shanahan a Jörgen Jönsson. Práve lídra 3 koruniek v 2. minúte nahradil na vhadzovaní dobre Samuelsson a delovku Niklasa Krönvala zastavila až sieť. Pre nástupcu legendárneho Niklasa Lidströma to bol vôbec prvý gól na turnaji. Po 87 sekundách viedlo Švédsko 1-0, v 5. minúte už bolo 2-0, rýchly break ešte kanadská obrana zlikvidovala, ale k odrazenému puku sa dostal Jörgen Jönsson a napálil ho tak dokonale, že Mark Denny ostal bezmocný. Z trestnej lavice tak vyhnal kolegu s C-čkom na hrudi Shanahana. História posledných rokov ale Švédov naučila, že ani pri dvojgólovom vedení nemajú duel s Kanaďanmi vo vlastných rukách. Ďalší dôkaz im poskytla 9. minúta. Calder mal pred brankoviskom dostatok miesta a aj chladnokrvnosti. Gólovo bohatej prvej tretine nebol koniec. Švédom ale dosť pomohla šťastena. Timander nádherne uvoľnil Mortensona, jeho vyrazenú strelou futbalovo dopravil do vlastnej bránky nešťastník Brad Stewart. Javorové listy počas Nordqvistovho vylúčenia rozpútali 17-sekundovú smršť, ktorú ukončil až Mike Comrie kontaktným gólom. Tentoraz stála pri Švédoch smola, brankár Holmqvist bol bez hokejky, navyše puk sa odrazil od korčule Ronnyho Sundina tak, že Comrieho dorážka bola už len hrou na istotu. Geometrickú presnosť kruhov, ktoré rysoval Nylander, predčila snáď len presnosť jeho prihrávok po Hallbergovej strele, ideálny teč Samuelssona. Zo začiatku druhej tretiny uplynulo len 93 sekúnd a Švédi viedli 4-2, no a po ďalšej minútke odskočili dokonca už na 3 góly. Tento raz sa totiž pri zadnom mantineli presadili Škandinávci a skrumáž pred bránkoviskom ukončil dôraznou dorážkou Jonas Nordqvist, člen 4. švédskeho útoku. Checking line 3 koruniek pracovala v semifinále na dočakávanie, vedie členovia skórovali 2-krát a práve po jej druhom góle došlo k výmene v kanadskej bránke. Neistého Marka Dennisa vystriedal Alex Auld, ktorý už neinkasoval. Góly dávali už len jeho spoluhráči, ale napokon ich bolo primálo. 35 sekúnd pred druhou sirénou znížil Crosby z prekvapujúcej dorážky a okamžite sa stal obeťou zbytočne surového zákroku Miku Hanulu. Ten okrem trestu od Caldera či Dalyho inkasoval aj 5 minút a do konca zápasu. Zo Švédov sa do potyčky priplietol aj Krönval. Mladučký kanadský center v zápase mohol pokračovať a výrazne sa podieľal aj na ďalšom kontaktnom góle, keď práve on nasmeroval spätnú prihrávku strieľajúcemu Bergeronovi. Využitou presilovou hrou za brutálny zákrok Hanulu Javorové listy ešte duel poriadne zdramatizovali a ústrednou postavou sa mohol stať práve Sidney Crosby. V záverečnom vabanku ale minul v dobrej pozícii a tak Švédi prelomili kanadské prekliatie z posledných sezón. Po víťazstve 5-4 mohli nadviazať na olympijské zlato.